vás má číslo 29. No a začalo sa nás stretnutie medzi Gréckom a Talianskom. Súboj o druhú priečku momentálne v skupine A2, pretože Gréci majú na svojom konte odohrané dve stretnutia. Síce majú na svojom konte 6 bodov, ale v tomto turnajovom systéme Athanapoulos. Jeho rana a dobrý zákrok talianského golmana. Ešte je tá loptička živá, nakoniec Gréci využili tie dorážky na otvárajúci gól tohto stretnutia. No a strelcom toho otvárajúceho gólu by mal byť číslom 92 Panagiotis Carboniaris. Gól nám padá v 8. minúte. Tak tieto prvé vylúčenie Talianov dokázali Gréci potrestať faulom. Teraz si Taliani vôbec nerozumeli. A tam bol zaujímavý háčik a nakoniec je to gól. Keď Taliani vyrovnávajú na 1-1, sme zvedaví na ten opakovaný záber. Či to bol nejaký háčik na ruky alebo nadvihnutie hokejky v podaní talianského hráča. Tak, tá hokejka išla aj na ruky gréckému hokejbalistovi. Skoruje s číslom 32 Daniel Varnače. V 11. minúte vyrovnané 1-1. Ten zákrok bol v poriadku podľa rozhodcov na gréckého hráča. Máme teraz obrovskú možnosť dostať sa prvýkrát v dnešnom zápase do vedenia. Uvidíme, ako naložia Taliani s touto presilovou hrou a naložili s ňou naozaj výborne. Druhý gól v dnešnom zápase, strieľa s číslom 32. Daniel Varnače, ktorý si tam tak troška lišiacky aj nábehol do predbránkového priestoru. A výborne zakončil. To je svoj forehandový blafáčik. Rýchlo prehodenie loptičky z backhandu do forehandu. A Taliani otáčajú vývoj tohto stretnutia z 0-1 na 2-1. Skáskajúca loptička. Ale úspešnejší boli Taliani. No ale pozrime sa na túto rýchlu kombináciu. Teraz sa ešte Taliani sťažujú, že loptička bola za červenou čiarou. Pozrime sa na to ešte raz. No, z tohto pohľadu to vyzerá, že asi nie. A výbornou strelou sa prezentoval. Tak, loptička bola ešte na polovičke Talianov. Takže Gréci mohli pokračovať tom útočnom ofenzívnom ťažení. No a strelcom gólu s číslom 39 Michael Freestone, ktorý vyrovnáva na 2-2. Strela, ktorá nakoniec skončila sieti, možno aj s dávkou šťastia sa to podarilo gréckému hráčovi Stefanovi Alfovi. Sme na to mimoriadne zvedaví. Alfo len tak škrtol loptičku svojou hokejkou a tá preskackala pomedzi betóny Antonyho Floresa. Flores bol poriadne prekvapený, že tá loptička sa dostala cez jeho, respektíve
do jeho brány, pretože mal tam aj pripravenú hokejku, ale práve v tom momente tá loptička tú brankárskú hokejku preskočila, čiže Taliani prehrávajú s Grékmi 2-3. Z talianských hráčov strela Švinotru dokázali Gréci výborne zblokovať a je tam otvorený priestor a prienik až do útočného pásma. V tomto momente Gréci rozhodujú o víťazstve na talianskom. Výsledok 4-2. Gól do prázdnej brány. Strieľa s číslom 19. A Michal Pinios, hráč, ktorý si odsedel na trestnej lavici. A musíme povedať, že sme videli naozaj vyrovnaný duel. Prvá tretina patrila troška viac Talianom, tí dokázali otočiť z 0-1 na 2-1. A v druhej tretine sme videli vyrovnaný duel, ale v závere pridali Gréci, ktorí vyrovnali následne na 2-2, no a v záverečnej tretej tretine Gréci